Môj dnešný host je známy spevák, ale ak smiem povedať, je povestný aj tým, že je naozaj skvelý kuchár. Ako sa dostal vôbec k svojej láske, k vareniu, ale aj k svojim životným láskam a čo má naplánované? A prečo si doma pečie chlieb a dokonca melie vlastnú múku? Mojím dnešným hostom je Robo Pap. Robo, ahoj. Ahoj, pekný deň. Som rada, že som mohla takto privítať u teba. A donesla som si podcastové kreslá svoje z domu, to aby sa ľudia nečudovali, že si kúpil tie isté, čo mám ja, tak nie, to sú moje. Vítaj u nás doma, áno, sme to tak celkom zladili, že náš koberec tvoje kreslá. Áno, a sme na boso. Takže aj tento rozhovor bude taký zo života, by som chcela, aby bol. Aby vlastne ľudia si z neho mohli zobrať to, čo každý vlastne aktuálne potrebuje v tejto dobe. A ja začnem takou otázkou, že ako sa máš? To je otázka. Mám sa dobre, ďakujem. Mám sa dobre, dnes sa mám úplne dobre. Ja som taký celkom že náchylný na svetlo, takže keď je svetlo vonku a nie je tma, tak je to super. A teším sa, že si u nás doma a teším sa veľmi na tento rozhovor, už dlho som sa tešil. Takže naozaj sa mám dnes veľmi dobre. Vy sa s tvojou manželkou dosť veľa venujete zdravej strave, pečujete si vlastný chlieb, ale než sa k tomu dostaneme, tak ja som si tu pripravila ešte také iné otázky z iného súdku. Už sa bojím. Áno, lebo totiž to ty na sociálnych sieťach naozaj tak propaguješ sa s tou zdravou stravou, s tým zdravým životným štýlom, otužuješ a ja neviem, čo ty všetko ešte robíš. Ale ešte v roku 2018 si teda písal, že holdoval som obžerstvu koňaku a tak. Kedy a prečo nastal tento prerod? Ja to aj teraz niekedy napíšem, aby to tak, aby bolo vidieť ten rozdiel taký. A ja som žil totiž to celý život taký muzikantský život. Ja som od strednej školy, odkedy v podstate robím hudbu, odkedy sa tým živím, tak som žil taký život rockera. A k tomu životu rockera patrí ponocovanie, alkohol, cigarety a všetky tie veci. No a došlo to do štádia, kedy som buď musel už niečo zmeniť, alebo už neviem, čoho by som sa dožil potom ďalej. No tak mám takých kamarátov, ktorí majú aj po 60-ke a stále tak žijú. Ale ja som si povedal už, že nie. Stále sú nažive, hej? Stále sú nažive. Sú aj nesmrteľní ľudia, existujú aj Keith Richards je stále nažive. Asi nežije veľmi zdravý život. Ale ja som mal šťastie, že som stretol moju manželku, terajšiu Veroniku. A nám sa najprv tie energie tak veľmi pobili. A potom sa nám vyladili do toho, kde sme teraz. A čo to je pobité energie? Ako sa vám pobili? Trošku do súkromia zajdeme. My sme boli, no to bolo v tých časoch, kedy som žil ten rockerský život. A Veronika žila taký síce viac na dámu, ale tiež trošku rockerský život. A my, keď sme sa v podstate stretli, tak asi sme si boli nejako predurčení. Alebo ja neviem, čo tam bolo hore v tom vesmíre nachystané pre nás. Ale ono to vyzeralo, že my nemôžeme byť spolu, pretože my sme sa len hádali celý, ja neviem, pár mesiacov prvých boli, že hádky, rozchody, každý víkend a tak. Aha. A nejak sa nám tie energie nejako tak vyladili. A začali sme obidvaja žiť zdravšie. Veronika mi vždy mi hovorila, že mi nedá pusu, keď smrdím od cigarety, ale nezakazovala mi, že si nemôžem dať. Len som si raz povedal, že dobre, tak dneska by som tú pusu chcel asi radšej, tak som si raz tú cigaretu nedal. A takýmto spôsobom sme sa v podstate navzájom vyľaďovali až do toho, kde sme teraz. Ale musím povedať, a to aj často hovoríme na svojich sociálnych sieťach, že my nie sme ten prototyp tých zdravo žijúcich ľudí. Akože úplne, aj zlyhávate tu i tam. Úplne, a my práve, že sa učíme na tých zlyhaniach, my stále hľadáme, čo je správne pre nás, lebo si myslím, že pre každého je správne niečo iné. A možno aj taký, že ten tlak, vie, že keď človek chce všetko tak 100% dodržiavať, až z toho môže možno napokon skončiť niekde u cvokaže. Aj, alebo úplne chorý, aj fyzicky človek môže, pretože skúšali sme vegánsku stravu, skúšali sme vegetariánsku, potom bez vajec iba, a rôzne verzie sme vyskúšali. A máme kamarátov, ktorí tak žijú a sú tak šťastní. Sú napríklad vegáni, sú naozaj zdraví, ale oni sú s tým spokojní. My sme zase gurmáni, my naozaj milujeme papať všeličo a čokoľvek. A keď sme boli napríklad na vegánskej strave, tak my sme boli nešťastní. My sme to nejako proste vydržali, že vydržme ešte týždeň a potom sme zbadali slaninu a proste hotovo. Hej. Tak sme zistili, že toto pre nás asi cesta nie je. Že vám chýbala akoby nejaká že tá energia toho mesa? Je to možné, alebo nám proste chýbala tá,
tá radosť z tej chute, toto pôžitkárstvo. A čože umelé meso nejak však teraz už vymýšľajú? Na to som prišiel časom, že všetko, čo je umelé, aspoň pre nás teda dobre nie je. Takže sme pomaly prešli rôznymi vecami a čo nám ostalo doteraz je sladké. Proste vieme, že rafinovaný cukor je nezdravý, ale keď zbadám špic cukorárni, tak idem do neho. A pýtaš sa aj, že aký je tam cukor? Či nie, už nie, nie. To mám, to zo začiatku bolo a hľadali sme taký zákusok a taký a potom sme zistili, že nie, že poďme. Sme tu v tejto inkarnácii a máme si to asi nejakým spôsobom aj užiť. Takže veríš na viaceré životy, keď verím, si povedal toto slovo? Verím na viaceré životy aj na to, že si to peklo alebo nebo robíme teraz práve tu a teraz. Máme tam takú pesničku aj. A verím aj na reparáty, ale myslím si, že keď sa posunieme v tomto živote, niečo zistíme, tak ten ďalší bude zase o niečo krajší. A tak. Otázka je, že čo je to vlastne krajší, vieš, lebo ja som tak nad tým uvažovala nedávno, že keď človek má vlastne takú, že úplnú pohodu, akoby, že nič nemusí, tak môže vlastne prejsť aj do takého módu, že v podstate tak zlenivie, alebo... Vieš, že... To vie, či si potom človek vie uvedomiť tie pekné veci zase v živote. No. Ja neviem, či vôbec som stretol za život niekoho, kto je naozaj, že dennodenne len šťastný a spokojný vo všetkých smeroch. Ano. Asi som nestretol takého človeka. Tak tá až, že falošná pozitivita niekedy, že človek v dnešnej dobe sa často stretáva s tým, že hlavne pozitívne, ale možno je dobré si skôr pripúšťať niekedy, že aj ten zlý deň, zlú náladu, alebo ja neviem. Podľa mňa je to trošku tým, ten tlak je aj z tých sociálnych sietí vyvíjaný a tak my už niečo, možno sme trošku odolní, ale tie decka hlavne v tom tínedžerskom veku, na nej je vyvíjaný veľký tlak, lebo vidia, otvoria si čo je Instagram a vidia tam samých pekných ľudí. Je krásny, namalovaný, vyfiltrovaný a taký a taký, každý je šťastný a s babetkom ráno sa odfotí maminka, aká je vyspatá. A my práve toto sa snažíme vždy vyvažovať, lebo samozrejme, že mám veselý Instagram viac menej, ale vyvažujeme to tým, že dávame si fotky, veve si dá fotku, keď nie je namalovaná, alebo si dáme fotku, aký sme zničení po nevyspatej noci s našim Leom a tak. Tak. Aby bolo jasné, že aj to je súčasť života, že je to normálne, že je to úplne v pohode. Ale vieš, ako ja som k vám dnes prišla, tvoja manželka nebola namalovaná, ona je tak pekná, že... Povieme, bude sa tešiť. Však toto nevystrihneme, necháme to tam, takže bude to aj počuť. A ty si ale častokrát spomínaš aj na tých sociálnych sieťach, že mnohí tí speváci alebo tie celebrity propagujú, povedzme, ja neviem, taký ten typ života, respektíve napríklad pitie alkoholu. A ty si nikdy nespadol do tej role v tom svojom minulom bývalom živote, že si propagoval, povedzme, za peniaze nejaké takéto značky? Musím sa normálne zamyslieť, že v minulosti čo bolo, ale myslím, že alkohol nikdy nie, aj keď teda, aj keď som začínal v 99. na prelome 2000. roku, tak neboli sociálne siete, ale mal som spolupráce ako spevák. Vtedy to chodilo tak, že čo ja viem, som mal nejaké oblečenie zadarmo na rok a jediné, čo som musel urobiť je, že som ho nosil. Áno. Čiže nemusel som hovoriť, že a toto je taká značka, a toto je taká, jednoducho som ho len nosil. Lebo vlastne kam si prišiel, spravili ste tebou nejaký rozhovor, mal si to nenútili ťa, že vyzlečte sa, prosím. A boli také spolupráce, že čo ja viem, na nejakú takú tyčinku, sladkú, som mal spoluprácu a tam som v podstate len poslal fotky, dostal som za to celkom super peniaze a bol som vyložený, moje fotky boli vyložené pri pokladniach. Ale alkohol nie, lebo s alkoholom ja som mal taký vzťah počas života, že síce som mu holdoval, ale som sa za to hanbil. Nikdy som to nebral, že toto je v pohode, že toto je normálne, že človek má byť videný stále s koňakom v ruke a že to je to a že takto mám nejako ísť príkladom mladým ľuďom alebo nebude svojim deťom, čiže toto nie. Čiže... A bol si závislý? Bol si akože toho alkoholu bolo, že dosť? Ja som bol v takom nejakom štádiu toho pitia, že asi by, možno, že by to bola aj nejaká závislosť, že nie, že by som pil každý deň, alebo že by som si ráno musel dať borovičku, a aj takých muzikantov sme mali v kapele, ale že keď už sme išli niekam von hrať, alebo niečo na nejakú firemku a sa tam pilo, tak už proste do nemoty. Toto bol ten môj, ten môj level teda toho, neviem, či to možno, to je bol nejaký level alkoholizmu. Takže to bolo také, že jednoducho, keď už, tak už a poďme. A
tá spoločnosť to trošku tak aj vyžaduje, lebo vtedy bolo naozaj tých firmiek viac, pretože keď sme sa s riaditeľom firmy opili do rána a štvornožkovali sme spolu po nejakej hotelovej lobby. Ste cítili takú, tak to bolo, takú vzájomnosť. Vzájomnosť. A on sa tak tešil, že potom sme celý rok hrali už pre tú firmu. Mm. Čiže ono to takto nejako funguje. Sa oplatilo opiť. Sa oplatilo. Takže toto áno, ale nerobil som tomu reklamu, aj teraz to tak vnímam, poznám kopec mladých ľudí, muzikantov, hudobníkov, spevákov, producentov, ktorí sú teraz veľmi populárni a viem, že ani nepijú až tak, ako to propagujú na svojich sociálnych sieťach. A samozrejme, že peniaze sú veľkým lákadlom, lebo žijeme v takom svete materiálnom, kde zatiaľ si aj tú kávu kupujeme za peniaze, ano. Alebo aj vodičku. Alebo aj dobrú vodu. Aj to, áno, si platíme za vodu. No a čiže je to lákadlo, a keď niekto dostane 5 alebo 10 tisíc eur za to, že spraví 10 príbehov na Instagram s nejakou fľašou vodky trebárs, tak ja tomu úplne rozumiem. Len už v tom štádiu, kde som teraz, nejakom mentálnom, už by som to neurobil. Dala som sa k tomu akože trošičku pristaviť, lebo ja som si tak prebehla ten tvoj Instagram. A my sme sa síce dohadovali už nejaký že rok, že urobme rozhovor, pretože mňa lákali práve také tie vychytávky, ktoré vy s Veronikou robíte a máte. Napríklad teda, čo sa týka tej múky, lebo ja si tiež pečiem svoj vlastný, ale stále mám teda múku z obchodu. Ale kým sa k tomu dostaneme, ty si načrtol tie deti a tie sociálne siete, ale ty si sa dlho venoval takým, že programom pre deti, akože šikana, kyberšikana. A ako sa ty díváš teda na tú dnešnú dobu? Ako to vlastne vidíš? Čo je podľa teba najväčším rizikom tejto doby? Podľa mňa hlavne každá doba má svoje tie rizika. A my to radi tak porovnávame, že my keď sme boli mladí, tak to bolo lepšie a tak, ale asi proste je to tak, ako to je. Máme mobilné telefóny, máme počítače, máme sociálne siete a musíme s tým nejako vedieť žiť a musíme s tým naučiť žiť aj naše deti. A počas tých rokov, čo som robil práve tie výchovné programy pre školy, to bolo aj pre základné, pre stredné školy, v rámci tej kyberšikany, tak som naozaj videl také a počul také príbehy, ktoré skončili treba aj smrťou tých detí. A si myslím, že je to proste na nás rodičoch, aby sme to uchopili. Tam nie je žiadna iná výhovorka. Tam jednoducho, áno, sú všelijaké partie, deti chodia do školy a tak. A možno ísť príkladom aj na tých sociálnych sieťach, že sa nefotiť s tými našpulenými púsami, keď to robí mama, bude to robiť aj dcera 13-ročná, je to tak, proste to tak je. Že robia vlastne tie deti to, čo vidia od tých rodičov? Úplne, ja už to teraz vidím na svojich deťoch, že neexistuje podľa mňa nejaká že výchova, ale je len odkúkávanie. Oni vidia, čo my robíme a keď ja budem s cigaretkou v ruke nadávať, že nefajčí, tak to je presne to isté, ako sa prezentujeme na sociálnych sieťach. Hej. Keď sa budeme prezentovať značkami a našpulenými púsami a vecami, tak nemôže potom 13-ročnej dcere hovoriť, že ale ty to nerob, ty to rob inak. Hej, no ono je to také zaujímavé, že my keď sme vlastne vyrastali, tak nič takéto nebolo absolútne. Ja som tam husy pasla za dedinou a neviem, čo si robil ty a v tom veku tej puberty. Skrátka sa ma nikto nepýtal, babka chovala husy, musela som pasť husy. Ano. Mali sme záhradu, museli sme sa akoby učiť k takému normálnemu tej každodennosti, tomu bežnému životu. A dneska tie lákadlá sú takéto, že doslova obrovské. Tie deti toho majú veľa, ale napriek tomu teraz bol v Českej republike robený taký nový prieskum a práve bol robený u deviatakov. A tam z toho vyšlo, že v triede, kde je, ja neviem, 20 deviatakov, iba dvaja sú šťastní. Tam nejakých 50% bolo, že majú úzkosti, 30%, že fakt, že ťažké depresie a teda. A tak ty máš dceru v tej začínajúcej puberte, keď to tak môžem povedať, myslím 13 rokov, áno, či už 13? Áno, budem mať 14 a ja musím si zaklopať, že som v tomto taký spokojný a moja dcera vyrastá v rozvedenom manželstve, čiže je viac so svojou mamou a chodí k nám na víkendy na prázdniny alebo chodíme spolu na výlety a tak. Ale našťastie Izabelka je také stvorenie, je veľmi čisté a nejak nevníma tieto veci, čiže ona je v dobrom zmysle slova tak mimo tohoto celého. Čiže ona si robí svoje, zaujíma príroda, kreslenie a tak. A napriek tomu, že teda už vyzerá ako žena na pohľad, tak je stále dieťa a stále
ju nezaujímajú tieto veci dookola. Mm-hmm. Ani sociálne siete nemá, ani sociálne siete, aj keď mm-hmm. má telefón, má tablet, má počítač, všetky tie mm-hmm. veci. Tak to je aj fajn, nie? Tak ju to proste nezaujíma, my sme ju tak nejak k tomu viedli, že tam nemá čo robiť. Mm-hmm. A v určitom veku totiž to treba byť aj trošku prísny na tie deti a treba povedať nie. Mm-hmm. Mám veľa kamarátov, ktorí majú decka v tom istom veku alebo aj staršie a povedali mi, že no a čo mám robiť, už to všetci majú v triede. Mm-hmm. No tak majú všetci a ty nebudeš mať. No, dovidenia a tam je to rodičovstvo. Ja mám kamaráta a jeho dcera začala mať také nejaké problémy a potom zistil teda, že aj má nejaký TikTok a tam dokonca robila také nejaké, že večerné seansy tancovala v pyžamku. 13-ročná. A teda prišlo sa na to. A tak všetko jej zobral a povedal jej, že tak, a teraz sa budeme hrať na roky 80. a 90. Mm. Vtedy sme to nemali, takže oni to vlastne majú ako hru. A zdá sa mi to celkom dobrá hra. A... To je celkom dobrý nápad, takto som nad tým ešte neuvažoval, ale je to asi super nápad, lebo vtedy sme to nemali. Vtedy, no, je to sranda, že sme sa museli dohodnúť, kedy budeš pri telefóne, ak sa ti chcel niekto dovolať. Áno, a keď vôbec ste mali, ak napríklad vôbec. My sme nemali. My sme boli frajeri, my sme boli v meste, teda som vyrastal, ale mali sme už každý byt vtedy mal svoj. Ja viem, že tvoja dcera, Izabela, že má problémy so sluchom, teda neviem, či to ešte pretrváva. Áno, áno. A ja som si tak všimla, že na začiatku teda aj toho štvoročného či trojročného obdobia, čo sme to mali, toho koronového, že v podstate takýto typ človeka s takýmto handicapom musela mať asi dosť veľký problém. Ona potrebuje asi aj odčítavať z úst. Je tak? Či? Ona ani veľmi neodčítava, len ona naozaj potrebuje ten zvuk mať čistý. To znamená, ona keď takto je s pani učiteľkou a pani učiteľka sa otočí jej chrbtom, ona to už nepočuje. Čiže nejde o to odčítavanie, ale o to šírenie zvuku, kde rúško samozrejme to neumožňuje úplne. A zároveň teda Izabelka má načúvacie prístroje a tie prístroje fungujú tak, že vonku vlastne je mikrofón. To nie je vnútri v uchu, ale to je vonku. A každý ten, on má veľmi také kvalitné tie prístroje a každý šuchot, to stačí, že takto si vlastne ako keby pošuchotáš, ona počuje veľmi nahlas. To sú také To znamená, že tam keby si mala dať to rúško za uši, jednak by stále počula nejaký šuchot, čo aj asi na zblaznenie a jednak by sa to možno že ani nedalo. Čiže mala šťastie v nešťastí v tomto svojom. To som sa chcela spýtať, že ako ste to prežili? Normálne mala takú výnimku, že naozaj nemusela nosiť to rúško, ale keby ju nemala, asi by sme to vyriešili aj tak nejak inak, že by ho nemusila. A čo ona a tento jej kvázi, táto jej inakosť, keď to môžeme nazvať, nestávalo sa vám, že sa jej deti smiali alebo nejaká šikana bola? Už teda, keď sme sa tu bavili na tie témy. Máme šťastie, že asi je v dobrom kolektíve, že naozaj nikdy sa toto nestalo. Ona do škôlky chodila nejakých pár rokov chodila do škôlky, kde boli podobné deti so sluchovým postihnutím. Prepáčam ti. Nalial si mi, ale ja už som to vypila, alebo dobrá je tá voda. Na zdravíčko. Ďakujem. No a potom chodila do také klasické škôlky chvíľu. Tam ale bol zase zlý kolektív, takže sme ju dali zase naspäť do tej. A do školy chodí do normálnej, aj do normálnej triedy. Akurát má teda nejaké výnimky, že sedí v prvej lavici a sú veci, ktoré robí inak, ale nemá ani svojho asistenta, ani nič. A naozaj teraz je siedmačka a nestalo sa, že by mala nejaké takéto problémy. Tým, že ja som robil tie programy o tej šikane a kyberšikane, tak sme sa často pýtali, dávali sme si pozor. Aj doteraz sa veľmi často pýtame, ale naozaj je to tam v poriadku. Hej. Asi je dobrý kolektív, asi našťastie aj na tie deti, aj na tých učiteľov. A nestalo sa takéto zatiaľ. Mm-hmm. Tak to je vlastne v dnešnej dobe, keď tá šikana naozaj jedný z veľkých problémov, asi je taký malý zázrak, tak to si... Ja ináč by som možno povedal, že tá šikana podľa mňa bola rovnaká aj za našich mladých čas. A len bolo lepšie to, že sa to nenakrúcalo. Aha. Mňa robili úplne zle, ja som bol šikanovaný ako dieťa na základnej škole, ja som bol najnižší z triedy, takže čo sa dalo urobiť, sa urobilo mne. Alebo ma zatvorili do skrinky na veľkej prestávke. Teraz je to také smiešné, vtedy mi to nebolo, neprišiel som na hodinu a tak. A počkaj, si bol skrinka ako čo celú hodinu? My sme sa na veľkej prestávke, to decka teraz nevedia možno, ale sme sa museli prechádzať do kruhu, ako 15 minút, ako vo väznici. Ako vo väznici, fakt ináč. Vraj to bolo preto, aby sme mali pohyb, ale skôr si myslím, že aby sme poslúchali. No a keď sa učiteľka nepozerala, tak som skončil v skrinke, zavrali ma tam a pol hodinu som vymeškal a potom niekto sa vypýtal na záchod. No dobrá, a ty si nekričal?
To sme sa teda teraz dostali v tomto rozhovore do také veci? To boli rôzne veci, ale asi v tom šikanovanom stave takom asi aj nie, alebo ja som chodil na veľkú základnú školu, nás bolo 1000 ako žiakov, čiže možno ma aj počuť nebolo, a toto úplne si úplne až nepamätam, ale zažíval som také veci, len bolo teda super, že videli to tí, ktorí to videli, o 2 dní sa na to zabudlo a zase išiel niekto druhý. Ale keby to bolo natočené, bolo by to asi dodnes niekde zavesené. Tak toto bola taká nejaká bežná súčasť života, to sú také nejaké také inicializácie, možno že aj do života. Chalani hlavne teda toto majú. A v tom je táto doba ťažšia pre tie decká, že keď sa niečo stane, nám sa stalo vo vedľajšej dedine v Alžbetinom dvore. Áno, to nejaké 2-3 roky áno, dozadu. Áno, asi tak, nejak asi 2 roky dozadu. Bol taký veľký incident, kde nejakému dievčaťu sa ubližovalo vo veku mojej dcery a horšie bolo to, že to bolo všade na sociálnych sieťach. Potom sa vlastne šíri strach ďalej medzi ľudí a potom sa rodičia boja púšťať tie deti von. Ono sa to vždy dialo, len sa to nenakrúcalo. Hej, to áno, toto je ten rozmer, že to stane vlastne také zväčšené a že ten človek si tú traumu nesie aj kvôli tomu, že v podstate je tomu vystavený z hľadiska nejakého širšieho okolia, že vlastne ani nevie, kto všetko to videl a mohol vidieť. Tak. Presne tak. A ono sa to potom vlečie, keď sa s tým človek nejako aj vyrovná, tak môže sa stať, že po roku stretne ďalšieho človeka, ktorý to vidí a trauma ide znovu a znovu a znovu. Že to, takže... Aha, vidíš to, na týmto som až takto ani neuvažovala, že... Je to ako keď nejakú fotku zverejním na svojich sociálnych sieťach, preberú to novinári. Áno. Ja sa po nejakom čase rozhodnem ju stiahnuť, že už ju tam nechcem, ano. Že je to niečo, že to nejaké iné moje obdobie života, ale už je navždy na internete, takže ťažko. Už to tam je. Uh-huh. Vidíš to? Takže musíme dnes viac rozmýšľať nad tým, čo dávame, čo robíme, čo kde vešame, ako sa fotíme, lebo naozaj si to zverejňujeme, ten svoj život. A tie deti k tomu vie vlastne to vysvetľovať a učiť ich to, ano. Že toto tam už asi ostane. Presne. Navždy, lebo niekto si spraví ten print screen a už... A možno aj to, čo si ty spomínala, to tancovanie nejakých tínedžerských dievčat v pyžamku, čo môže byť ako nevinná zábava pre tie dievčatá, je to nejaké nevinné. Ale guľala tam tými očami, robila také, akože, také zvodné pohyby boli. Tak treba to nejako proste vysvetľovať, že sú aj ľudia, ktorým sa páčia iné veci ako sú bežné. A že toto práve môže byť... Veľmi nebezpečné. Dobre, ale poďme teda, ty tu máš vedľa seba postavenú múku. Sme si to tu dali, že to nemá byť reklamné okienko. Neviem, ale ako lepšie začať vlastne debatu o varení a o tej tvojej naozaj, že asi celoživotnej láske, alebo teda dlhoročnej láske si tým povestný. Kedy si sa vlastne dostal k vareniu? No. Keď som mal 18-19 rokov a odsťahoval som sa od mami do Bratislavy, tak začalo moje varenie, lebo som si musel niečo uvariť, aby som sa najedol. Áno, hladný toho nevyprodukuješ veľa. To veľmi nie. No a prvý rok to vyzeralo asi tak, že z tej nudlovej polievky, slížovej, čínskej, áno. som si vypil tú vodu a potom k tým slížom som nakrájal párok a potom už kečup. To už bolo jedno. To už boli dva chody. To boli dva chody. A potom tretí odchod na záchod. Potom, to bolo tiež. Potom som objavil Jamieho Olivera. Hm? Takže k tým párkom a k tým slížom som pridal čerstvé bylinky. Tak toto začalo. A potom v podstate som sa tak nejak školil, zaujímalo ma to, bavilo ma to. Tak som sa v roku 2012 dopracoval k svojmu projektu Každý môže variť. Čo mám vlastne registrovanú ochrannú známku a pod tou značkou robím nejaké live cooking show a všelijaké veci, ako kedy sa mi chce. No a tam už som vlastne začínal naozaj tak, že školiť sa už aj v kuchárov, chodil som na všelijaké stáže, na 2 dni, na 3 dni a tak. Mal som to šťastie, že teda som sa zoznámil s tými najlepšími slovenskými šéfkuchármi. Väčšina z nich sú vlastne aj moji kamaráti. Asi mám medzi nimi viac kamarátov ako medzi muzikantami. Takže to naozaj ma fascinovalo, bavilo ma to. Je to veľmi podobné tomu tej hudbe v tom, že nám za dobrý koncert ľudia tlieskajú, máme ten potlesk. A zase za to dobré jedlo, keď šéfkuchár tak nakúkne medzi tých ľudí a vidie, že sa zalizujú a že tak akože zakladajú tie ruky, že to bolo fantastické, tak to je taký potlesk pre toho šéfkuchára. Takže v tomto si idem od 2012 a toto ma veľmi baví. Hej. A práve tým, ako sme sa bavili o tých, a nie že dieta, o tej zdravej strave, zatiaľ som v tom štádiu, že som prišiel na to, že čo najjednoduchšie je najlepšie. Áno, a to je tak v živote vždy. Áno, asi nielen... to funguje asi úplne, že je to tak. A aj v potravinách, alebo v tej poživni, keď je niečo veľmi už spracované, tak už to nebude pre nás asi tak zdravé, ako niečo jednoduché.
A v tom mi príde aj trošku zvádzanie zo strany tých odborníkov na výživu, lebo my žijeme teraz v dobe, že na všetko musíme mať odborníka kauča. Áno. My nevieme, ako cvičiť, my nevieme, ako jesť. Áno. My nevieme, ako chodiť. My nevieme, ako vliesť do studenej vody. My nevieme nič a preto všetci tí poradcovia majú toľko roboty, lebo ich všetkých potrebujeme, lebo my vlastne nevieme už nič. A keď si pozerám tých výživových poradcov, tak väčšinou sú nejaké tabulky a je tam toľko toto má kalórií, toľko to tak, alebo podľa krvnej skupiny, alebo podľa toho. Úplne sa zabúda na to, že na Slovensku my nemáme v genofonde žiadne avokáda. Ano. My sme to tu nejedli, naše babičky to nejedli. Ináč ja mám rada avokádo. A ja ho často robíme. Ale ak by sme chceli byť naozaj úplne zdraví, tak by sme mali jesť to, čo nám tu rastie. To je úplný základ. To žiadny výživový poradca nepovie. Takže, no a čo by to bolo? Tak to by bol ten chlieb. Bol by to chlieb ja, no, z múky. Ukážme tú múku, prosím. Už štvrtýkrát ju avizujeme v rozhovore, ešte stále sme teda... Takéto 5-kilové vrece, ja mám špajských, mám veľa, no ja to naozaj aj míňam. Takže toto je napríklad prastará múka, toto sú múky z... To je nejaké Taliansko, nie? Toto sú Talianske. Po taliansky napísané. Áno, toto sú talianské múky. Ale to tiež múky. Nie je tu vypestované tým nie pádom. Nie je, len tuto viem, odkiaľ tá múka pochádza, aká bola tá jej cesta. Že naozaj poznám, kde sa to pestuje, ako to robia. Je to napríklad mleté na kamennom mlyne pri nízkych otáčkach, takže vždy je maximálne 45 stupňov pri tej úprave. To znamená, že táto múka má oveľa viac vitamínov ako tá, ktorú si kúpime, ktorá nevieme, kde, odkiaľ je. Áno. Z Afriky, z Ukrajiny, z Polska, nevieme. No toto je vždy, keď stojíme v tom obchode pri tom regáli a ja teda som si začala tiež piecť kváskový chlieb a nie som sama, aj keď som sa trošku zabavala na tom, že počas naozaj toho obdobia tej korony všetci začali piecť kváskový chlieb. Začali sme kváskovať a otužovať. Ja vtedy nie, a otužovať áno. Ale to kváskovanie, v podstate som na to prišla až teraz, nedávno, keď som zistila, že stačí fakt si kúpiť chlieb, ktorý máte doma 3 dni a aj keď je na ňom napísané, že kváskový, tak nám skrátka dosť často splesnivel. Nahnevalo ma to, začala som kváskovať, ale nielen ja, ale častokrát sa rozprávam s ľuďmi, mi hovoria, že no ešte len tú múku, keby sme vedeli, lebo tak akože, ako kúpiť dobrú múku a fakticky, že keď tam stojíme pred tými múkami, tak nie sami sa tam tak zamýšľame, otáčame, že odkiaľ to asi múka je, alebo čo. Takže toto, čo ty hovoríš, mi dáva zmysel, že je dôležité vedieť, že ten zdroj. Je, a toto konkrétne, tu mám ešte semolínu, z ktorej ja mám kvások, toto som sem preto dal, lebo ja mám semolínu a kvások doma. To je zase tá semolina druhá. Semolina je vlastne takzvaná tvrdá pšenica, používajú Taliani na výrobu cestoviny napríklad. A tak? Áno. A ja som raz si chcel založiť kvások, nemal som doma žiadnu inú, tak som si povedal, že prečo nie. Všade sa píše, že bude... Ty si aj kvások založil sám. Áno. Ale všade sa píše, že máš buď ražný, alebo máš pšeničný, alebo to madré. A ja som tvrdohlavý kozorožec, takže ja som si povedal, že nie sú len dva z druhých kváskov, bo ja si budem pestovať svoj, alebo chovať svoj semolinový a mám ho doma už možno pol roka, stále mi žije, je krásny, stále ho krmím len semolinou a tak. A chlebíky mám naozaj krásne nadýchané s bublinami a tak. Takže na to kváskovanie treba jednoducho sa odhodlať a treba si ísť svojou cestou. Sú recepty, ktoré treba dodržať, ale v tomto je to úplne v pohode, že sa to dá meniť. A k tejto prastarej múke ešte som musel povedať takú vec, že to sú prastaré odrody pšenice, ktoré majú aj 10 000 rokov. Našli sa staré zrná, oni ich nejakým spôsobom aktivovali, kultivovali. A tá múka vyzerá úplne inak, ako vyzerá bežná. Tuto to nebude vidno, ale vôbec nie je biela, je taká hnedá, je úplne iná, inú štruktúru má a tak. Veľmi ťažko sa z nej pečie. Čiže chlebík čisto len z prastarej odrody pšenice je veľmi hutný a nebola by si z neho veľmi šťastná, keby si ho upiekla. Že aha, tak nie je to úplne to. Ale zase je to oveľa zdravšie. A plus tu mám napríklad od slovenského farmára pološpaldu, to je pšenica so špaldou, to sú normálne zrniečka. No to ma zaujalo, lebo ty si, toto si aj melieš sám. A k tomu mám, áno. Tak takže toto je domáci. Slovenská áno. Záležitosť. Presne tak. Bo existuje teraz je také veľmi populárne, že ľudia pozerajú, že modré zóny sa to volá. To je úplne, to funguje, tie modré zóny. Že sa tam tí ľudia dožívajú tak akože aj 100 rokov a viac, ale v zdraví. Teraz nie, že ako, nie ako ľudské trosky. A vraj jednou zo základných vecí je, aby ľudia jedli
čo najlokálnejšie. Preto ty si začal rozprávať o tom avokáde. Trošku sme ako sa odklonili do Talianska, aj keď ja si poviem, že Taliansko nie je od nás až tak ďaleko, čiže neberem to za nejakú akože veľkú diaľku, ako keby to bolo niekde z Ameriky. Ale tu sme teda na Slovensku. A... Pre mňa tá talianská múka je takým kompromisom, lebo úplne by bolo ideálne, keby som mohol mať v tejto kvalite múky zo Slovenska, z Miloslavova, alebo tuto, kde žijem, no nie, nemám ich. Teraz, je... ale mi povedz, ja som si to nasypala na ruku, lebo som chcela to vidieť, že jak to je a ty z toho budeš piec ten chlieb. Asi ti to tam nevrátim naspäť. Môžeš, môžeš. Ale umýla som si ruky. Než my sa nebojíme vírusov. Nie, aha, dobre. aby to nebolo, tak len som to chcela na kameru ukázať. Ja si ho upečím a ja si ho zjem. Dobre. No a toto si vlastne pomeliem, k tomu mám taký mlynček. A to je už úplne iná radosť, to je úplne iný level, keď tá múka totiž toto vonie, ako keď varíš krupičnú kašu. A aj z toho to je ten chlieb taký ťažší? Toto je, áno, z toho to je chlieb taký ťažší, pretože keď sa pomelie celé to zrno, tak je naozaj na celozrná múka. Nie taká celozrná, keď si kúpiš v obchode, že sa to volá. Naozaj celozrná, je naozaj hnedá, sú tam kúsky, sú tam šupky. A ona je veľmi výživná, ale sa z nej zase ťažko pečie. Čiže zase je ideálne, keby sme chceli mať nie celozrnú, tak by sme ju niekoľkokrát preosievali, až by nám tie šupky ostali a ostala len biela múka, ale mne to príde zase zbytočné. Áno. A ty čo to potom robíš? Akože to miešaš? Ja to miešam. Už viem, ktorá múka ako pracuje a tak. A tieto talianske to mám ako kompromis, lebo tam viem, odkiaľ sú. Poznám toho predajcu, ktorý mi to donesie až domov, od ktorého máme vlastne aj túto slovenskú špaldu aj pšenicu. A je čiže to taký kompromis. Čiže máš svojho farmára. Môžeme to tak nazvať. Máme svojho farmára, máme svojho dodávateľa na tieto veci. A ja som mal problém s lepkom dlhé roky. Tým, že ja už teraz nechodím k lekárom, tak nemám to akože na papieri, že nemám tam ten štempel, že som mal nejakú celiakiu, ale naozaj mi to robilo veľmi zle. Bolo to na mne vidieť, bolo to vidieť na tvári okamžite, keď som niečo zjedol. Ale zase ako tvrdohlavý kozorožec pre mňa neexistuje, že nejaká choroba je nevyliečiteľná. Ja just si idem potom inak. Takže som začal kváskovať z týchto a z týchto múk a jem chleba každý deň, ale každý deň. A ten môj črevný mikrobióm sa tak napravil z tohoto, nemám to vedecky potvrdené iba na sebe. Áno, skrátka nemáš výražky. Nemám nič. Nemám a brucho ťa nebolí? Nie. A už môžem jesť aj hocičo, už si môžem dať koláč obyčajný z cukrárne a neurobí mi zle. No, to som sa chcela spýtať, lebo si rozprával o tom špici a veterníky. Milujem. Tiež máš rád? Milujem. Ja som to socialistické dieťa, takže tieto punčák a tak všetko. Lebo zase tí celiatici, ani to neviem asi dobre vyskloňovať, tak oni zvyknú mávať naozaj že obrovské problémy. Takže aj ich nejak preháňa s tým vyprázdňovaním. Akože... To som mal aj 20 krát na záchod za deň. Tak? No. A toto nemá. Sú to nepríjemné témy a je to normálne, je to súčasť života. Čiže nemáš na to potvrdenie, ale teda toaleta by vedela vystaviť potvrdenie. Že... ale naozaj vlastne som si napravil to tým, že si pečiem domáci chlebík, ktorý je normálne lepkový. Len je z inej múky, inak pripravený a zrejme aj ten kvások, sú tam iné procesy ako z tých kvásnic. Je to jedno s druhým, ale zase veľa vecí aj v hlave. Takže... Ty si možno, že len uveril tomu, že... Úplne je to možné. A tomu som otvorený, že je to tak možné. Hej. To som nedávno robila taký rozhovor s jednou pani. Ona teda bude mať 80 rokov, ale naozaj, že nevyzerá. Je v skvelom stave. A ona takto si vlastne vyhodila z hlavy, mala celoživotnú alergiu. Celoživotnú som povedala a ona sa so mňou hneď tam začala trošku vadiť v tom podcaste, že nie celý život. 50 rokov som to mala. No, tak 50 rokov. Celý niekoho život, fakticky. A došla do situácie, že ju niečo nahnevalo. Pozrite si ten rozhovor, nebudem to tu teraz prerozprávavať. A ona si vlastne v tej ambulancii, odchádzajúc od tej lekárky, doslova a do písmena tú alergiu vyhodila z hlavy. Povedala, že vlastne odtiaľ odchádzala rozhodnutá a už to trvá 2 roky. Takže ani soplík, ani nič a mala celoročné alergie. Čiže ono naozaj podľa mňa je veľmi dôležité, že keď človek uverí v niečo, že je to jeho cesta, tak sa to naozaj môže stať. Je to úplne tak, ja s alergiami to mám podobne, ale ešte sa mi nepodarilo zatiaľ ich úplne vyhodiť zo života, ale je to 5 rokov, čo neberiem predpísané lieky a ja som ich bral celoročne. Som mal také silné alergie, tú sennú nádchu a pridružené veci k tomu, že som musel brať 365 dní v roku predpísané lieky a vymenil som lieky za Veroniku.
No, tak... Doma mi ich vyhodila všetky. Ja som chodil s takými igelitkami liekov na koncerty. Že treba Veroniku na predpis povedať. Akože viac Veronik na predpis. A... Tak, tak. Veru. Treba mať dobrého partnera na predpis. No a v podstate teraz žijem 5 rokov bez liekov a keď mám ten úplný pík tej alergie nejaký, že ja neviem, kvitne nejaká palina a na to viem, že tam to nie je úplne OK, tak to jednoducho vydržím jeden deň, ale nejakým spôsobom zázračne, keď mám v ten deň koncert, tak tá bytosť sa pred tým koncertom nejak inak zase naladí, skonsoliduje a tam sa mi to vypne, ja si ten koncert odspievam a po koncerte mi zase naskočia tie slzy a tak, ale už toho nerobím tú katastrofu ako kedysi. Kedysi som to tak mal, že keby som nemal tú tabletku, tak by som ten koncert zrušil, lebo jednoducho sa to nedá. Lebo mi lekár povedal, že to je doživotne a to sa nedá bez tých liekov, no ale dá sa to. Je to krásne, no. Zázraky sa tak niekedy dejú. A teda láska ide cez žalúdok a ty aj veľa a často spievaš práve o láske. Čo pre teba láska znamená? Ako z tohto rozhovoru už asi vyplýva, že dosť veľa. Láska pre mňa znamená všetko, lebo ja si myslím, že vôbec to, že sme tu preto, aby sme to zažili, aby sme ten pocit lásky nejakým spôsobom prežili. A že to je ten najväčší, to najväčšie lákadlo, ktoré môžeme zažiť, lebo je tu veľa rôznych lákadiel na tomto svete, sú tu pekné veci, krásne veci, ktoré môžeme vyskúšať, môžeme si myslieť, že ich máme, ale keď človek zažije tú lásku, tak asi neexistuje nič viacej. Láska moja k žene alebo k deťom, ale to je celkovo taký pocit lásky. Keď sa ráno prebudíš a asi sa to stáva každému niekedy, že sa proste len zobudíš a cítiš takú lásku, že je to super, že sme tu. Že je to človek vlastne na tom svete rád, aj keď teda mnohí ľudia v dnešnej dobe, keďže je veľmi veľa naozaj ľudí postihnutí rôznymi depresiami a úzkosťami, asi takto ráno nevstávajú úplne. Ja tiež tak nevstávam každé ráno, ale asi je to práve preto, aby sme potom zase, keď zažijeme ten pocit, sme ho vedeli oceniť a vychutnať si. No, to a presne, vlastne takto sme aj nejako začínali ten rozhovor, že keď sú ťažké časy, tak tie v nás vedia prebudiť niečo nové, alebo vlastne aj to takúto, že nejakú vďačnosť. A u vás doma je veľmi veľa vašich fotografií, aj zo svadby tu máte. A fotografia, ty tak teda rád spievaš o láske, teba by si inak mohli najímať ako takého nejakého svadobného speváka, nie? Úplne kľudne, vôbec sa tomu nebránim. Je to... Sa mi tak k tomu hodíš. Veľa som spieval na svadbách ako host, nie ako tá zabavová kapela, ale ako host, že som prišiel čo o polnoci alebo tak. A mám to rád, lebo je to krásne, lebo tam vidíš naozaj dvoch zaľúbených ľudí, ktorí majú asi všetko pred sebou, ten krásny život. Ja im vždy držím palce, nech im to vydrží a tak. A byť toho súčasťou je úplne pekné. Hej. A mám, ja väčšinu pesničiek mám o láske, je to tak umožné. No veď proste. To teraz mi to tak napadlo, že čo tu robíme, tu reklamné okienko Múke niekde z Talianska, ale to len preto, aby ste vedeli, že môžete si naozaj doma pripravovať a dokonca aj keď ste celý etik, že skúste to, aspoň to vyskúšajte. Ale teda Robo je hlavne spevák, a tak radšej, teda, alebo urobme aj také kvázi, že reklamné okienko, však nechcem, aby to bolo reklamné okienko, ale ty ten repertoár naozaj máš. Teraz som si aj ja púšťala nejaké tvoje pesničky, keď som sa pripravovala na ten rozhovor, že taký svadobný spevák Robo Pap. Úplne kľudne, môže to tak byť. Lepšie svadobný ako pohrebný. Ináč. Ale zase, to by mohol byť tiež dobrý nápad, lebo u nás sú tie pohreby také smutné, ale sú krajiny, kde sú veselé, kde sa oslavuje ten prechod. Áno, toho človeka do iného života. Lebo sa znova akoby narodil, lebo tam tomu veria. No. Akurát teraz som pozeral, myslím včera bol taký pohreb z New Orleans, ukazovali a mama pochovávala svojho syna dospelého a bolo to ako oslava, samozrejme, že aj plakalo sa, ale bolo to ako oslava jeho života. Ľudia spomínali na to, aké pekné chvíle s ním zažili. Hej. A bolo to wow a hovoril som si, že tak ak by sa mi podarilo mať takýto veselý pohreb, by sa mi to veľmi páčilo. A spievanie na pohrebe? Tak ja som teda chcela spraviť reklamné okienko na svadobného spevaka, ale vznikla tu nová ponuka a nová myšlienka z tohto brainstormingu. Tak to som zvedavá, ako budú na to. Chrobák do hlavy, že pohreb môže vyzerať iné. Že reakcie a to, môžeš dať si nejaký instagramový post dnes, že začnem spievať pohreby. No, inak tému. Ale to by ma zaujímalo, že ako by na to tí ľudia na tých sociálnych sieťach vlastne reagovali. Asi veľmi dobre. Nie, u nás je aj tá smrť tak nejak... Je to taká téma, o ktorej sa tu nehovorí, alebo ktorá je taká tabu, je to vytesňované a ja si myslím, že by to malo tiež byť trošku inak.
No, my žijeme tak v takej dobe, kedy je tá spoločnosť taká rozdelená, aj hlavne teda ja to vidím aj v rámci tej kultúrnej obce. Ty to ako vnímaš? Je, a človek si to ani neuvedomí, až keď si nejak premietneme dobu, čo viem, pred 10 rokmi, kedy to vlastne vôbec nebolo, kedy sme sa vôbec nejako nerozdeľovali. Nikto sa nepýtal, kto je aký. Možno, že sa v nejakej debate vyskytla otázka, či niekto verí v Boha, alebo neverí, ako ďalej sa nešlo. Ale dnes práve tá trojročná taká pauza, kedy sa Zem zastavila, tak tam sa urobila nejaká čiara a teraz už je to ako keby normálne, že už sa ľudia rozdeľujú a keď nie jednou témou, tak druhou, keď nie politikou, tak očkovaním, keď nie očkovaním, tak niečím. A teraz máme nejaké nové vojny, ďalšie, nové vojny, aby jedna nestačila. Presne tak, no vždy to proste je tak, že ako keby sa musíme, máme pocit, že sa musíme zaškatulkovať, že ja som tento, musím mať takú zástavu, farebnú alebo čierno-bielu, lebo aby všetci vedeli, že je to tak. A ja sa nerozdeľujem, ja jasne hovorím, čo si myslím, keď sa ma niekto opýta na nejakú tému, ale musím povedať, že pociťujeme to celkom dosť s Veronikou, pretože veľa ľudí nám odišlo zo života. My sa bavíme s každým stále rovnako a stále normálne, ale s nami sa prestali baviť ľudia, ktorí majú iný názor ako my, alebo pre ktorých sme my konšpirátori a podobne. Aj ty si. Určite, to bez debaty, ale pre mňa to nie je nadávka. Ja tu mám, pre mňa konšpirátor je človek, ktorý je zvedavý a zaujíma ho pravda v nejakej téme. To je pre mňa to slovo. A možno vieš, tú pravdu ani sa nedá sa vždy nájsť, lebo ja sa tiež snažím tak ako pozerať sa doprava, doľava a hľadať a nevždy ju musíš nájsť, ale je to tá cesta, že v podstate nie zadubene sedieť a čakať na podnose. Že vôbec máš tú zvedavosť, že ti niečo ukážu a je to naozaj tak, alebo môže to byť aj inak a možno sa dopracuješ presne k tomu výsledku a možno aj nie. Možno aj nie. Zvedavosť je pre mňa pekná. Hej, to je pekná vlastnosť. A čo by sa podľa teba dalo spraviť, aby nejak došlo k tej komunikácii v tej spoločnosti, k takej tej vzájomnosti a k tomu pripusteniu si, že dobre, ty máš takýto názor a ja to akceptujem, ale nebudem tak kvôli tomu sa snažiť naprávať. Čo by pomohlo? Ja verím, že nám môže pomôcť nejaký taký naozaj že záblesk, ktorý vyjde zo slnka a ktorý to tu trošku vyresetuje a vyladí, lebo my žijeme na nejakých frekvenciách, aj my sme frekvencie. A aj tá Zem je vyladená na nejaké frekvencie, ktoré sa aj menia napríklad v čase. A ja si myslím, že toto je asi cesta, na ktorú dá sa povedať, že môžeme sa spoľahnúť, ale asi začať od seba je také naj. Ja sa to učím každý deň, ja som celkom taký, že prchký človek a celkom sa viem rozčúliť. Si prchký? Som a veľmi som taký ako, no nie som zrovna flegmatik. A učím sa každý deň sa menej rozčulovať, alebo sa nerozčulovať nad tými témami, nad ktorými som sa včera rozčuloval. Ale je to teda cesta, ti poviem. Určite, ja som cholerik, takmer čistý. No, som trošku aj sangvinik, tak rozumiem ti, čo rozprávaš. Takže, ale už to, že som si to uvedomil, že si uvedomujem, že niekedy riešim nejaké veci nejako a dám si takého chrobáka do hlavy, že vedeli by sme to vyriešiť aj tak, že by sme jednoducho sa pustili tej myšlienky, že by sme to predýchali. A pri niektorých veciach sa mi to darí, pri niektorých sa mi to nedarí a učím sa to. A myslím si, že toto je tá cesta, že keď si ľudia uvedomia, že vieš, aj tie témy, ktoré nás rozdeľujú v rámci napríklad tej pandémie alebo tá, ktorá bola, tak keď sa stretneme jedna a druhá skupina tuto v obývačke a rozprávame sa, tak vôbec žiadny problém nie je. Vždy je iba na sociálnych sieťach. Že tam sa človek tak ako sa schová za ten monitor a tam nejak akože vypisuje, ale mne sa fakt nestalo, že by mi niekto na ulici niečo povedal z očí v oči. No to, lebo to sa oveľa ťažšie. No jasné, ale ako tam naozaj to myslím si, že možno aj tento celý taký akože boj vlastne existuje iba na sociálnych sieťach. A tak ono sa hovorí, že rozdeľuj a panuj. Presne. Tak rozdelení sme celkom úspešne a potom si treba už len všímať, že komu to vlastne slúži. Ľuďom nie. Ani jednej, ani druhej skupiny to neslúži, ale slúži to tým niekým iným. Ale to už sme zase pri konšpirácii určite, že nejaké elity to tu vlastne vymysleli. Tak, či už vymysleli, nevymysleli, minimálne každá krajina má nejakú svoju vládu a slovo vláda je od slovo vládnuť, čiže je to tam. Ale naozaj v tom bežnom živote možno by sme si mohli uvedomiť, že
Je dôležité, aké vzťahy máme so susedmi. My máme skvelých susedov, fantastických, s ktorými vôbec nerozoberáme tie témy, o ktorých sa hovorí ako o konšpiratorských. Ani vôbec nemáme zapotreby a jednoducho máme medzi domami bráničku, chodíme my tam, oni k nám a pomáhame si navzájom. A možno keby sme si zapli teraz akože Facebooky, tak tam by sme zistili, že vlastne máme iné názory, ale v bežnom živote to vôbec nebadáme a je to pekné. Takže možno by sme sa mohli sústrediť na ten život, nie cez počítač, ale na ten živý, na tú človečinu. A tam sa nemusíme pýtať doma na čo, aký názor. Pekne si to povedal, že skoro by to bol aj ako taký záverečný odkaz, ale ja by som sa ťa chcela ešte spýtať, že čo aktuálne tak nové pripravuješ, alebo na čo sa môžu vlastne ľudia tešiť, teda buď ako svadobný alebo pohrebný spevák, ale niečo aj mimo toho máme. Vidím ten titulok, že nový pohrebný spevák, ale ja stále robím hudbu, zatiaľ je to to, čo ma živí. Počkej, teraz ako si ma inšpiroval, že, no, čakám, že by som to takto bulvárne dala, do tý, že pohrebný spevák Robopá. Tak bulvár predávam. Nová kariéra. No, uvidíme. Nechám to na teba. Dobre. Ale stále robím hudbu, stále je hudba to, čo ma živí. Takže ja to mám tak, že raz za čas urobím nejaký singel, ten si sám vydám, ten dám na tie sociálne siete. Áno. Treba ich využiť aj v nejakom pozitívnom zmysle. Takže tie tam dám, no a hrávam koncerty, ale nemám niečo také konkrétne. Už nemám nejak v hlave, že by som mal pripraviť nový album alebo niečo. No, posledný zatiaľ svoj piatý album som vydal úplne, že tuším 2007 alebo tak, to bol taký rok, ale všetky už robím len single, robím pesničky po jednom. No a zatiaľ ma to baví a zatiaľ ma baví spievať ľuďom, aj keď už to tiež mám tak trošku inak, lebo už ma nebaví spievať opitým ľuďom a nebaví ma robiť všetci ruky doľava, doprava, jo, ale skôr ma baví hrať potichšie a skôr ma baví, keď vidím, že tí ľudia počúvajú, čo chcem povedať tou hudbou. Tak ten pohrebný, akože vieš, na tých pohreboch nebývajú ľudia takí opití ako na tých svadbách, takže bývajú, celkom sme... Ale všeli, čo sa tam môže udiať, lebo nebudem menovať, ale mám kamaráta speváka, taký známy spevák, ktorého raz poprosila jedna rodina, aby im zaspieval na pohrebe nejakého člena rodiny. A teda tento môj kamarát spevák, nazvime ho Jožko, volá sa inak, tak Jožko povedal, že dobre, ale že ja neviem, či toto dám, a nejako prehovorili. Prišiel a tá jeho bytosť sa tak bránila tomu celému tej čudnej situácii, že začal spievať a chytil absolútny záchvat rehotu. A ja, že infarkt som chytil sa. Záchvat, to by, áno, ale to chytil záchvat rehotu, ale taký ten, že nevieš prestať a že jednoducho sa nedá, takže musel skončiť so spievaním. Takže... Ale nebol som tam, čiže neviem, či sa to odľahčilo, alebo či to bol ako veľký problém, alebo tak, ale rozprával mi to, že vtedy si povedal, že už nie, takže no, čaká to na mňa teraz. Áno, Robopap. Otvára kariéru pohrebného spevaka, robme pohreby a rozlúčky inak. To už začína byť aj ako slogan na novú webovú stránku. Ešte chvíľku, keby sme to rozvíjali. Ty tak... si veľmi dobrý marketer, takže je dobré, že máme túto debatu a možno nakoniec to budeš aj manažovať. Áno, inak. Tak my sme tu možno niečo nové takto vymysleli a celé to znelo v podstate ten záver tej debaty ako taký aj pekný záverečný odkaz, že kým sme tu, tešme sa z každého krásneho dňa a nevždy je síce slnečno, ale to vlastne nevadí. Krásne. Ja s tým tak úplne súhlasím. S tým. Môže tak presne byť. Tak. Snažme sa žiť v láske a tak nejak sa snažiť menej sa hnevať a menej sa rozčulovať a viac sa tešiť. A berme ako normálne, že sa to nedá vždy. Nedá sa to vždy, podobne ako sa nedá vždy odolať tomu špicu alebo veterníku v tej cukrárni, ale aj to je život. Tak. Ďakujem za tvoj čas, za to, že sme vlastne mohli v časti tvojho domu si urobiť takéto mini podcastové štúdio a urobiť tento rozhovor. Želám ti, aby sa ti naozaj darilo v láske, v zdraví celej tvojej rodine a celému tvojemu blízkému okoliu a aby sa ti darilo aj naďalej byť v takej tej pravdivosti a žiť bez tej takej tej masky, tak ako to aj robíš. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že som mohol byť súčasťou tvojho podcastu, že budem asi navždy, kým to bude na sociálnych sieťach. Áno, asi to budú môcť ľudia pozerať odznova a odznova, lebo sa volám odznova. Odznova podcast a ja ďakujem tebe, Martinka, že dovoluješ ľuďom hovoriť, čo si myslia v tom podcaste, lebo to je veľmi dôležité a prajem nám, nech je takýchto príležitostí stále viac a viac. Že budeš svetlo. Ďakujem.
Ďakujem, Maja. Ďakujem a vám, milí naši priatelia, som veľmi rada, že vás to stále so mnou baví, že sledujete tvorbu a podcast Odznova. Veľmi si to cením, som rada, že zdieľate ten podcast ďalej medzi vašich priateľov, známych. A obzvlášť chcem poďakovať všetkým vám, ktorí dokonca finančne podporujete v tejto ťažkej dobe tvorbu podcastu Odznova. Ďakujem vás za to veľmi pekne. Podpora je možná, môžete sa pridať aj ďalší. Ja nechcem zatvárať obsah. Robia to tak mnohí podcasteri, že zverejnia polovičku videa a potom zvyšok môžete dopozerať za poplatok. Ja si myslím, že keď vás to bude baviť aj naďalej a budete si to môcť dovoliť, tak tie 3 eurá mesačne mňa potešia a vás, dúfam, teda neožobračia. A ako sa to podporiť dá, tak vždy túto informáciu dávam pod video, alebo keď to neviete nájsť, kľudne mi napíšte na valachova@40plus.sk a ja vám veľmi rada pošlem možnosti. My sme sa na začiatku rozhovoru dnes s Robom Papom rozprávali o tom, že keď bol mladší, tak holdoval trošku tomu alkoholu a pitiu. No a ja budem teraz 25. januára robiť také zaujímavé živé podujatie, kde som si pozvala profesora Štefana Hrušovského, jedného z najlepších hepatologov na Slovensku. A budeme sa rozprávať o tom, ako sa zbaviť takýchto nejakých zlozvykov, návykov, či to máme vlastne v génoch. A nielen pitie, ale aj povedzme nadmerné jedenie a čo na to naša pečeň. A plus po prestávke sa budeme potom rozprávať s mentorkou Henrietou Hudecovou na témy, ako si nové zvyky a návyky zavádzať do života. Takže chcem vás srdečne pozvať, máme ešte pár posledných lístkov voľných. Keď vás táto téma zaujíma, alebo ma chcete stretnúť naživo a chcete sa stretnúť aj s ďalšími ľuďmi, ktorí chodia na tieto živé stretnutia, tak budem veľmi rada. Informáciu o stretnutí dám tiež pod video, alebo mi napíšte zase na starý známy mail valachova@40plus.sk. A to je, hádam, pre túto chvíľu odo mňa všetko. Želám vám krásne dni a plno zdravia.